Čaute priatelia, som rád, že opäť dnes môžeme byť takouto cestou spolu a rád by som zdieľal niečo, čo som mal na srdci počas tohto týždňa. Asi každý žijete taký normálny život, chodíte do práce, do školy, nejako fungujete, aj keď teraz počas karantény je to možno náročnejšie. A tak som hľadal Ježiša a bol s ním a tak sa hlboko dotkol môjho srdca a prežil som nanovo to, že naozaj on je to jediné naplnenie, že v ňom je skutočná radosť, skutočný pokoj a on dáva životu reálny zmysel. Že bez neho fakt práca, peniaze, auto, proste sex, drogy, alkohol, nič nedokáže priniesť skutočné naplnenie, skutočný pokoj, skutočnú radosť v živote a že to je len on. Všetky tieto veci padajú ako do deravého vreca. Tam sa stráca auto, majetok, všetko proste vyprázdni dušu človeka a nič nedokáže trvácne naplniť. A toto som tak prežil a nanovo som zažil, že Ježiš je ten, ktorý sám naplní život človeka. On sám dokáže priniesť uspokojenie a naozaj ten najchudobnejší človek môže byť bohatší ako ten najbohatší, ktorý nemá tú hlbokú radosť, to hlboké naplnenie, ktoré je len vo vzťahu s Ježišom. A tak chcem aj teba pozvať, aby si prišiel k Ježišovi, aby si hľadal to uspokojenie svojej duše v ňom. Lebo Biblia hovorí, že to je ten večný život, to je skutočný život, to je skutočné naplnenie, aby si poznal Boha, jediného pravého Boha a toho, ktorého on poslal, to je Ježiš Kristus. Takýto prajem a aj dnes ťa vyzývam, aby si ho hľadal, aby si za ním išiel a keď ho nepoznáš, tak poď k nemu v modlitbe, volaj na neho, vyznaj mu svoje hriechy, svoje zlé skutky a priblíž sa k Bohu, lebo Biblia hovorí, keď sa ty priblížiš k Bohu, Boh sa priblíži k tebe. A toto vám prajem, majte krásny deň. Čaute.